Jedna vec, čo sa týka parku, je to jediný priestor, kde sa dá ísť s kočíkom bez toho, aby sme sa museli báť, že sa tam na nás vyrúti niekde nejaké auto. Už dosť, že sa tam rútia bicyklisti a korčuliari, keď majú svoje pretekárske nálady. Ako pani... prosím. Áno, chápem. Takže stačilo by podľa mňa v parku, ako pani povedala, že nevyužitá zelená plocha, tak to už považujem za profesionálnu deformáciu. Ďalej, čo sa týka toho parku, boli tam návrhy viac vodných plôch, viac monumentov, plasty a ozvučenie. No ako, nehnevajte sa, ale zrejme ste sa nikdy neprechádzali s kočíkom po parku. Stačí, keď začne hrať Veža v meste a môžeme ísť naspäť domov. Druhá vec, viac ako ozvučenie by sa zišli odpadkové koše, ktoré sa aj pravidelne budú čistiť. A nielen koše, ale aj okolie košov. A ďalej to osvetlenie, samozrejme v noci, teda večer. Vodné plochy, neviem, na čo sú potrebné. Vyzerá to síce efektne na tých projektoch. Možno niekde v Japonsku taká štúdia, keď sa urobí, tak áno, ale myslím, že náš národ má ešte ďaleko k tomu, aby sme si takéto vodné plochy, monumenty a plastiky vedeli aj dostatočne vážiť, pretože sa môžeme pozrieť, ako vyzerajú všetky fontány a vodné plochy, ktoré teraz v meste sú. Ešte posledná vec v parku, amfiteáter. Jeden amfiteáter máme za pamätníkov, vieme dobre, ako vyzerá, všetky lavičky sú zničené, ten amfiteáter je úplne nevyužitý, takže nechápem, na čo tam má byť ďalší. Čo sa týka zástavby sídliska, myslím, že mnohé rodiny investovali do bývania v tejto časti mesta preto, lebo je tak zastávané, ako je. A myslím, že je to dostatočné. A ako už spomínal pán, ktorý jeden ako z prvých diskutoval, všade v zahraničí sa presadzuje trend nezastávať obytné plochy, nechať aj zeleň medzi obytnými domami, len u nás je trend opačný, všetko zabetónovať, všetko zastávať. Takže nové polyfunkčné domy, k tomu snad spomeniem len toľko, že jeden polyfunkčný dom z čias bývalých tam je a úplne by stačilo, keby sa zrekonštruoval ten alebo prípadne zbúral. Myslím, že obchody, ktoré sú tam, je ich dosť a majú asi dosť problém vyžiť, takže neviem, na čo by bol komu nový polyfunkčný dom na sídlisku. Ďakujem.